4, jasne, dobre. Krus, Slavík, Polc, Fischbach. Dobre. Jak si s vodou? Áno. They were born as riders. There's nothing greater than a challenge. One of the most extreme series in the world. Best International Pro Riders. Unique locations. Amazing crowds. It's going to be interesting second leg. Incredible jumps and drops. Oh, he's gone big! He's gone big! Dangerous crashes. Unlimited speed. This is City Downhill World Tour 2016. Ready for action. Bratislava City Downhill, Slovakia on 25 June. Become a City Downhill lover. Príjemný dobrý deň všetkým divákom, ktorí majú radi adrenalín a ktorí majú radi cyklistiku. To práve spojenie vysokých dávok adrenalínu a cyklistiky sa hlási práve v tejto chvíli z Bratislavy, pretože hlavné mesto Slovenska je druhým dielom
svetovej série mestských zjazdov City Downhill World Tour. A nie je to náhoda, že už po tretíkrát je práve táto svetová séria špičkových zjazdárov v Bratislave, pretože jeden z najlepších na svete, Filip Polc, je práve zo Slovenska a už tretíkrát sa práve Filipovi Polcovi podarilo zorganizovať a postaviť v Bratislave, v historickom centre Bratislavy, nádhernú trať. Ešte raz všetkým príjemný dobrý deň. Spolu s mojím dnešným hosťom Robertom Kubičkom, bývalým zjazdárom, jazdcom BMX či horských bicyklov, sa dnes pozrieme na tie svetoznáme preteky, ktoré, ako spomínam, sú už tretíkrát v našom hlavnom meste. Tak ešte raz príjemný dobrý deň. Prajem pekné horúce sobotné popoludnie. Áno, v Bratislave je veľmi horúco, ale ten adrenalín a vietor vo vlasoch tu nebudú chýbať. Pozeráme sa na trať, ktorá je dnes postavená v Bratislave. Začíname štartom na Bratislavskom hrade a postupne sa cez niekoľko veľkých skokov a rýchlych schodov dostaneme až na námestie, Rybné námestie, respektíve Župné námestie v Bratislave pod Novým mostom. Tak to bude vyzerať teda trať, ktorú si dnes ešte niekoľkokrát samozrejme ukážeme. Toto je jej grafické predstavenie aj s tými najväčšími atrakciami a to sú vždy skoky, ktoré dotvárajú a oddelujú zrno od pliev, dá sa tak povedať. Presne tak, trať je naozaj posiata technickými pasážami, skokmi, takzvanými trotmi alebo so skokmi a spodná pasáž je špecifická práve veľmi strmými, úzkými a dlhými schodmi. Pri prehliadke trate neskôr uvidíme, že Filip Polc urobil rôzne zmeny oproti roku minulému. Áno, tú trať si o chvíľku predstavíme, absolvujeme práve s Filipom Polcom prechádzku po trati. Ako vidíme, aj teraz si našli v trati cestu množstva, stovky divákov, ktorí aj v tomto horúcom počasí a napriek tomu, že v uliciach Bratislavy boli opäť ohlásené protesty, tak ako v Lani, ktoré nepekne narušili vlaňajší priebeh mestského zjazdu v Bratislave. Tohto roku by malo byť všetko pripravené a zabezpečené. A tak veríme, že uvidíme veľmi kvalitné športové výkony a že Filipovi Polcovi sa podarí na tej trati, ktorú postavil, absolvovať túto trať v najrýchlejšom čase. You need to pass through every jump, otherwise basically you can disqualify or get penalty 5 seconds if you go something around. The 4.5 meters high ramp, because we are not on such a big hill, so just to get more speed and not sprinting from zero. Yeah, this year we made a little bit bigger landing, so it should be more safe, even if it's windy or something, it's more comfortable, but definitely for the first run, once you land, you should sprint to get good speed. And, you know, first time is better be longer than shorter, because metal is metal. Here we have the first corner. It's still really basic, o prvej zásadnej zákrute pred hradným nádvorím, ktorá je relatívne zle naklopená. Šmíka sa to, upozorňuje jazdcov vlastne, aby si našli a hľadali takú tú ideálnu stopu. Teraz Filip práve ukazuje úplne novú pasáž, ktorú jazdci budú mať možnosť si vyskúšať prvýkrát. Je to taká relatívne technická session, kde je niekoľko zákrút klopených a kombinovaných rovno do skokov a dropov. 60 or 70 centimeters wide, and then after this part we have a big drop down to the jazdci musia naskočiť naozaj na relatívne úzku hradbu, ktorá má menej ako meter. Musia tam udržať balans a rovnováhu, aby sa mohli sústrediť vlastne na ten zoskok, ktorý je zhruba 7 metrov. Naviac neskáče sa rovno, ale to tak tiahlo doľava, takže to je veľmi ťažké. A pre tých, ktorí sú tu prvýkrát, asi bude problém aj trafiť presne ten smer, že je to slepý skok. Presne tak, človek vôbec nevidí ten dopad a smer tej trate. Tuto Filip práve ukazuje, do trate tento rok zakomponoval časť tzv. Mobilného pump tracku, ktorý má. V tomto úseku bol tzv. wall ride, to znamená, že jazdci išli po vertikálnej stene.
Nič menej ich to dosť spomalovalo práve pred týmto najzásadnejším, najväčším a najdlhším skokom na trati, takže ten wallride nahradil inými rýchlejšími, dynamickejšími prekážkami, aby vlastne chalani mali dostatočnú rýchlosť práve na tento 16-metrový skok, za ktorým práve ako nám Hannes Fischbach vysvetľuje, prichádza tá spomínaná technická sekcia, pasáž, ktorá je plná strmých schodov. A spomína, že tí najlepší jazdci sa budú snažiť tie skoky skočiť vlastne naraz. Trojicu skokov, tie 3 série, ktoré tam sú, tam sa dá získať naozaj čas. Hej, presne tak, oni chalani volia rôznu techniku, niektorí tie skoky jazdia po zadnom kolese, takzvané tlačia, pampujú, iní skáču rovno do tej sady tých skokov, do toho dopadu. A tu sa už dostávame do poslednej zákruty pod mostom SMP, kde bola minulý rok klopená zákruta, ktorú sa Filip rozhodol pre tento rok vypustiť. Tým pádom urobil ten dojazd náročnejší, technickejší, tak práve jazdcov, ktorí sa rozhodnú zoskočiť celé tie schody a dopadnúť až na ich spodoch, tak budú mať príliš veľkú rýchlosť a nebude jednoduché potom tam do tej pravouhlej, ľavej zákruty to strhnúť a dostať sa vlastne do cieľovej rovinky s cieľovým skokom. Áno, Patrick Robinson z Veľkej Británie hovorí, že táto trať bude naozaj veľkou výzvou. Toto je Tomáš Slavík. Myslím si, že už se budou dělat líp rozdíly, protože trať je víc technická a myslím si, že to bude zajímavý pro všechny ridery. Tomáš Slavík skončil dneska v kvalifikácii. Kdo ukáže největší rychlost, tak bude chceli první. Áno, presne tak. Počuli sme aj Tomáša Slavíka, jedného zo spolufavoritov aj dnešného zjazdu, jeden z najlepších fourcrossových jazdcov sveta. Takto vyzerá teda po prvých pretekoch v čilskom Valparaise poradie svetovej série mestských zjazdov. Fischbach vo Valparaise zvíťazil o niečo viac ako sekundu pred Filipom Polcom a tak má opäť bodov viac. Bernardo Cruz, ktorý takisto prišiel aj do Bratislavy, je na mieste druhom. Domáci Číľania Ortiz Nuez a Acuña obsadili 4. a 6. miesto, no v Bratislave nie sú, rovnako ako Argentínčan de Santiago. Takisto Ferreira, Rodríguez a Nicolás a ďalší domáci Číľania neprišli sem do Bratislavy. Je teda zrejmé, že to celkové víťazstvo, ktoré opäť obhajuje Filip Polc z minulého roka, môžu teda získať len niektorí jazdci, ktorí naozaj pôjdu celú tú sériu. Pripomínam, že tretie kolo, záverečné kolo je v mexickom Tasku. Takže precestovať celý svet vôbec nie je jednoduché. Ako vidíte, tak lokálni jazdci dokážu často zamiešať poradím a pripraviť tých svetobežníkov o veľmi dôležité body. Presne tak, ja pevne verím, že práve aj Tomáš Slavík, ktorého sme mohli vidieť pred chvíľou v Rozhodove, tak sa mu podarí umiestniť sa po minuloročnom páde a zranení a tohtoročnom opätovnom páde v závode v Santose v Brazílsku. Áno, sledujeme záznam kvalifikácie a štvrtého v kvalifikácii práve Bernarda Nevesa Cruza z Brazílie, ktorý skončil na 4. mieste o 1,5 sekundy. Takže minimálny odstup. Dá sa povedať, že aj v dnešnej štartovej listine sú 4 špičkoví jazdci, ktorí sa o to víťazstvo pobijú a rozhodnú naozaj len detaily. To bude štvorica, ktorá odskočí ostatným súperom. A vlastne pri jazde Cruza v kvalifikácii si môžeme tú trať aj predstaviť trochu bližšie. Hej, tu vidíme Bernarda práve v tej spodnej technickej pasáži plnej schodov. A tu už sme v cieľovej rovinke, takže posledný skok, časomiera a rýchne na meste. 1,5 sekundový odstup za Fischbachom, ako sme videli, čas 57,92 sekundy. Čech Tomáš Slavík, ktorý štartuje s číslom 4. Áno, 29-ročný Čech z Brna, jazdiaci za značku Ghost. Tento rok už sa mu podarilo vyhrať v júni práve fourcrossový svetový pohár v škótskom Fort Williamse. V roku 2014 sa stal celkovým majstrom sveta, teda bol práve v spomínanom fourcrosse a na konto si pripísal aj 4 víťazstva v svetovej sérii. Tomáš začínal ako malý s bicrossom, skôr prestúpil na
slalomy, na duali jazdil, four-crossy z jazdy a tak ďalej, takže naozaj je to všestranný jazdec. 57,66 sekundy čas Tomáša Slavíka, ktorý ho zaradil na 3. miesto, to znamená 3. od konca bude štartovať. Druhý v kvalifikácii skončil náš Filip Polc so štartovým číslom 2. Túto trať postavil, mala by to byť teda pre neho výhoda. Presne tak, no Filip je architektom tejto tráte, v podstate ju dizajnoval a navrhoval už v roku 2002, kedy sa prvýkrát uskutočnili podobné preteky tu v Bratislave. Teraz, ako si spomínal, je to 3. rok po sebe, čo sa jazdí na relatívne podobnej trati, takže Filip je naozaj známy špecialista na tieto mestské zjazdy. Vyhrali ich niekoľko, či už v Lisabone, v Portugalsku, je veľmi, veľmi obľúbený v Južnej Amerike, trávi tam, dá sa povedať, celú zimu, takže toto je jeho špecialitka. Takže ostáva nám udržať iba palce. 57-17, kvalifikačný čas Filipa Polca a prekonal ho len Johannes Fischbach z Nemecka so štartovým číslom 1, aktuálny líder svetovej série mestských zjazdov. Pozrieme sa na jeho kvalifikačnú jazdu. Štartuje teda priamo z nádvoria Bratislavského hradu, čo je taká špecialita Bratislavy a naozaj veľmi pekná vec, že sa to práve takto Filipovi podarilo, že z tejto dominanty hlavného mesta Slovenska sa priamo štartuje. Naozaj to významné podujatie. Ako vidíme, tak Fischbach mal trošku problém a trošku mu tam ušlo zadné koleso v tej zákrute. Presne tak, tá prvá ľavotočivá zákruta je relatívne šmiklavá. Na mačacích hlavách. Pavé je vždy šmiklavé a cyklisti ho nemajú radi. Hannesovi sa tento rok podarilo už vyhrať európsky pohár v zjazde v nemeckom Willingene. Okrem toho sa zúčastnil dokonca svetového poháru v zjazde v austrálskom Cairnse. V januári vyhral taký zjazd v nákupnom centre v nemeckom Frankfurte, takže naozaj je to veľmi aktívny jazdec, ktorý jazdí po celom svete. A má naozaj formu ako hrom, porazil vo Valparaize Filipa Polca a to je cenný skalp aj pre neho, je to špičkový jazdec, ale Polc nie je poraziteľný každý deň. Takže toto je štartová listina, ako prvý na trati bude Kuba Špilkovský z Polska, za ním Gruzinec Luka Geniašvili, Španiel Juan Vicente Merida s 11, Patrick Robinson z Veľkej Británie, Francúz Antonio Villoni, ďalší Gruzinec Georgi Dvali a už spomínaná štvorica favoritov Brazílčan Bernardo Neves Cruz, Čech Tomáš Slavík, Slovák Filip Polc a ako posledný odštartuje toto finále Nemec Johannes Fischbach. Presne tak, v tohtoročnom mestskom zjazde štartovali 14 jazdci, nič menej do finále postupili iba 10, pretože niektorí sa tu nekvalifikovali alebo mali nejaké technické problémy alebo pády v predchádzajúcej kvalifikácii. Áno, veľká škoda, že na štarte uvidíme Číľana Adolfa Almarzu, ktorý je jazdcom, dá sa povedať, že svetoznámy už aj kvôli tomu, že keď mal 12 rokov prišiel o obe nohy, no dnes je veľkým propagátorom športu a práve z toho, že žiadne obmedzenia neexistujú, keď človek naozaj chce. Takže veľká škoda, že v tréningu zlomil rám svojho bicykla a preto štartovať nemôže. Na trati teda Kuba Žbilkovský, veľmi mladý, 18-ročný poľský jazdec, ktorý má veľkú a skvelú budúcnosť pred sebou. Je to momentálne nováčkovský šampión. Do 17 rokov v Francúzsku vyhral preteky IXS série. Perfektne zvládnutý ten najdlhší skok, za ním nasledujúce vonky do schodov. Veľmi pekný pád na schodoch, áno. On tam možno príliš rýchly a preletel cez predné koleso. Verme, že Kuba je v poriadku. Vyzerá, že áno. Kuba je našťastie na nohách a pokračuje ďalej. Vyzeral naozaj dramaticky ten pád. O vysokej rýchlosti. A už len opatrne pokračuje ďalej. Áno, zrejme ten pád naozaj bolel. Jeho kvalifikačný čas bol minúta 57,2 sekundy. To tiež hovorí o tom, že tam zrejme bol nejaký pád. Tak Kubu sa opýtame na to, čo sa
na trati dialo a ak vôbec teda bude schopný dostaviť sa k rozhovorom, tak si teda zopakujme jeho jazdu v opakovaných záveroch. Kuba naozaj išiel tú prvú pasáž relatívne pekne, hladko a rýchle. Je práve možné, že do tých schodov potom naletel príliš rýchle, neudržal rovnováhu a išiel takzvané cez predné koleso, tu môžete vidieť, ale našťastie to perfektne zvládol, zbalil sa do kotúľu a odišiel tento ťažký pád po svojich. Tak sme pripravení na ďalšieho na štarte s osmičkou Luka Geniašvili z Gruzínska. Gruzínci prišli do Bratislavy, v Južnej Amerike neštartovali. Sme ich mali na štarte tréningov troch, nakoniec cez kvalifikáciu prešli dvaja, ešte dva Zlotky, ktorý odštartuje ako 5., respektíve 6. v poradí. Minulý rok sa závodu zúčastnilo niekoľko gruzínskych pretekárov. Tento rok je Luka, myslím, jediným reprezentantom. Perfektne zvládnutý drop, ktorý je naozaj ťažký. Tak to vidíme, že stratil rýchlosť. Ako Filip hovoril, tak všetky skoky treba absolvovať, inak bude penalizácia. Takže neviem, v tomto prípade zrejme 5-sekundové penalizácie budú nabiehávať Geniašvilimu na konto. Tam ich má niekoľko, lebo sme videli, že vlastne obišiel 2 tie skoky, ktoré na trati máme, tak vidíme vlastne, koľko bude celkový čas. Áno, aj tu vidieť, že trať je naozaj náročná a absolvovať ju celú vôbec nie je jednoduché ani pre jazdcov, ktorí už toho zažili dosť. Takže nebude to asi nič výnimočné, aspoň pri týchto skôr štartujúcich jazdcoch. A máme Luku Elošviliho v cieli. Áno, takže Gruzinec je v cieli, pozrime sa na opakované zábery jeho jazdy. Mohli vidieť, že na tom prvom skoku pri výjazde z hradného nádvoria bol relatívne krátky. Práve v tom náskoku na tie hradby, ktorý predchádza tomu dropku, tomu prudkému zoskoku. Pripravený krátky rozhovor s Lukom po jeho jazde. Lucas, so you missed some of the drops and the jumps. Why? I didn't quite settle like the pump track. Actually, there were 2 of us. But yeah, I lost a lot of speed on the pump track, so I didn't have enough speed to continue the 2 other jumps. But yeah, I think I did pretty well. Like, I'm in the hot seat right now, so. Yeah. So what is your opinion about the track? Oh, it's crazy. I love it. It's hard? Yeah, it is hard. Okay. Yeah. First time in Bratislava, first time on the City World Terrain. Yeah, it's amazing, like the vibes, the people. Great, man. Okay, so enjoy your first place. Yeah, thank you. Super, takže Luka práve hovoril, alebo teda potvrdil presne to, čo sme hovorili, že stratil tam na trati tzv. Flow, alebo tú dynamiku a rýchlosť, nebol potom schopný ísť a pustiť sa na tie veľké skoky, museli ich obchádzať. Nič menej dnešný závod si úžasne užíva, pochvaluje si parádnu atmosféru, stovky, tisícky ľudí, ktorí lemujú trať z Bratislavského hradu dole na Rybné námestie a samozrejme hovorí, že trať je extrémne náročná. Proste tie skoky naozaj sú veľmi veľké, veľmi dlhé, tie technické pasáže naozaj vyžadujú od jazdcov maximum. Ďalším jazdcom, ktorého na štarte uvidíme, je Španiel Juan Vicente Mérida, Katalánčan, rodák z Barcelony a hrdý Katalánčan, treba povedať. A jeho fan stránka, profilová stránka je teda v katalánskom jazyku. Okrem španielčiny teda venuje sa rôznym druhom horskej cyklistiky, nie len teda s jazdom, je teda všestranným jazdcom a v Katalánsku veľmi populárnym. Má vlastnú značku
bicyklov, ktoré potom predáva a pripravuje. Uvidíme, ako sa mu bude na trati dariť. Jeho kvalifikačný čas minúta 9,33 sekundy. Samozrejme, pre každého jazda by táto finálová mala byť najrýchlejšia. Minulý rok bol jeden zo závodov svetovej série práve aj v Španielsku, v Bilbao. Tiež tam organizátori pripravili náročnú a veľmi peknú trať. Už sme práve mohli vidieť Juana Vincenteho, ako preletel ten najdlhší skok. Uvidíme teraz, ako zvládne tú poslednú náročnú pasáž plnú schodov. Posledná zákruta. Zrejme dosť ťažký prevod zvolil. Dosť ťažko mu išlo to rozbiehanie odtiaľ. 1:04.28 a ide na prvé miesto o necelých 12 sekúnd pred Luku Gviniašviliho, takže zatiaľ najrýchlejší čas. Toto bola pekná jazda, naozaj vyvaroval sa akýmkoľvek chýbám, spomaleniam, všetky skoky zvládol perfektne, neboli tam žiadne šmiky v zákrutách, takže išiel naozaj efektívne. Spanish, eh? English. Tak a hej, tu máme zábery ešte na Vincenteho Meridu. Posadí sa za chvíľu do tzv. Pomyselného trónu, pretože dosiahol najlepší čas a máme tu rozhovor s ním. Áno, vidíme, že má takmer 12 sekúnd lepší čas ako Luka Gviniašvili z Gruzínska, takže super čas. Takže pri mikrofóne Juan Vicente Merida. So it was your best time today, so are you satisfied with your time? Oh yeah, the final time is incredible. It's a big jump. It's a final opportunity. Nothing in the weekend. This is good, very good. Okay, so are you satisfied with your weekend? And what do you say about the track? It's hard to... For me, it's very difficult, but okay. Congratulations to your organization. Okay, muchas gracias. De nada. Super, takže Juan Vincente Merida veľmi spokojný so svojou jazdou, o čom nakoniec nasvedčuje aj jeho čas, zlepšil ho proti druhému o skoro 12 sekúnd a trať hovorí, že je extrémne náročná, naozaj ťažko sa vyrovnáva s tými náročnými prekážkami, ktoré tu môžeme vidieť v detailných záberoch. A tu vidíme Juana, ako si užíva ten bratislavský trón dnešného mestského zjazdu. Tak, je dosť nepríjemný, by som povedal, nielen preto, že je tvrdý, ale aj na slnku. Ale zatiaľ na prvom mieste. Uvidíme, či ho tú prvú priečku pripraví Patrick Robinson z Veľkej Británie. Jeho kvalifikačný čas 1:07 a 97 sekundy. O 1,5 sekundy bol teda rýchlejší ako Merida zo Španielska. Ten si však zlepšil svoj finálový čas o ďalšie 3 sekundy a hodil tak rukavicu Patrickovi Robinsonovi. Mali možnosť zahliadnúť Kubu Štúrkovského, ktorý prešiel okolo nás, chudáčisko, plný cestných lišajov po tom ťažkom páde v tej technickej sekcii. Bude mať pamiatku na Bratislavu. No, uvidíme, som zvedavý, či Patrick Robinson teraz sa pustí na ten veľký dlhý skok, lebo som si nebol istý. No, jeho medzičas je horší o 70 sekundy. Áno, mohli sme vidieť, že že na dopade bol relatívne krátky, takže môže byť rád, že to dopadlo ako dopadlo. Zoskok do posledných schodov, posledná zákruta a cieľová rovinka, kde chalani naozaj musia vydať zo seba úplne všetko, rozbehnúť to ešte na ten posledný skok a do cieľovej časomiery, takže o 61 stotín pomalší. Áno, hoci stiahol trošku tú stratu o nejakú desatinku, tak nestačilo to. Nestačilo to na Vicente Meridu a Španiel, teda Katalánec, zostáva na prvom mieste. Patrick Robinson je tesne za ním na mieste druhom. Aj tu možno sa zrodila nejaká tá drobná strata, pretože tú zákrutu z tej trávy na ten drevený
mostík a tento skok hlavne asi rozhodol. Tam bol veľmi krátky doskok. Tu naozaj tam mu chýbalo meter a pol na to, aby dopadol plynulo a hladko do toho dopadu, čo by ho ešte zrýchlilo. Naopak on tam bol príliš krátky. A uvidíme, čo povie na svoju jazdu. Okay, so we have the Patrick Robinson here. So are you satisfied with your time, with your drive there? What time did I get? You are second. So, yeah, I'm satisfied. It's my first ever one. It's a super tough course. It's hard work. This heat, I'm so not used to it. My muscles are cramping up. I'm happy. So much fun. Yeah, best day ever. Are you used to driving this heat? This heat's insane compared to England. I'm definitely feeling it, yeah. So are you feeling happy here in Bratislava? And, happy. Yeah, are you very ready to happy. come back to Britain? Is it probably raining in Britain right now? I think so. I'm happy in Bratislava. I like it here a lot. These extreme sports are perfect. Okay, yeah, I'd like to come back. Okay, thank you and see you next year. Thank you. See you next year. Tak mohli ste počuť od Patrika Best Day Ever. Zažívam najlepší deň vo svojom živote. Síce trať je extrémne náročná, naozaj Patrik hovorí, že mal v priebehu trate krče, neľahko sa vyrovnáva s tými tropickými teplotami, ktoré v Bratislave a na Slovensku panujú. Ale už sa teší naspäť domov do Británie na dážď. Áno, ale do Bratislavy sa určite chce vrátiť a časom je spokojný, no tak keď sa pozeráme, naozaj nechýbalo mu veľa, 61 stotín na takto dlhej trati je naozaj minimálny rozdiel a ja si myslím, že nebyť tam tých dvoch chybičiek v tej prvej ľavotočivej zákrute a potom v tej druhej hlinenej, kde dával nohu dole, tak by to možno bývalo stačilo na predbežné prvenstvo. Áno, Robinson si zlepšil svoj čas z kvalifikácie. Nestačilo by to na kvalifikačný čas Antonia Villoniho z Francúzska, na ktorého sa práve teraz pozeráme. Tak uvidíme, ako ten zvládne bratislavskú trať. Jeho kvalifikačný čas minúta 4 sekundy a 55 stotín sekundy. Hej. Takže Antonio Vioni mal o 3 sekundy lepší čas ako Patrick Robinson. Uvidíme, ono to nič nemusí znamenať, pretože chalani väčšinou tú kvalifikáciu jazdia takzvané na istotu. Tu ste mohli vidieť, že tú trojvlnu preskočil naozaj celú a má to namierené na ten najdlhší skok. No, ale náskok len 4 stotinky sekundy, miniatúrny náskok. Presne tak, na priebežnom medzičase, takže mierne to polepšil, ale vidíme, že tie skoky naozaj jazdí veľmi nízko, lieta efektívne, okamžite zaberá potom, takže trúfam si povedať, že by to mohlo byť možno aj najlepší čas. Áno, tak uvidíme, už sa blíži do cieľa ešte ten posledný cieľový skok a čas sa zastaví 1:03.65 a Juan Vicente Merida príde o svoj trón, pretože Antonio Villoni z Francúzska ide na prvé miesto o 63 stotín sekundy. A možno nakoniec táto zákruta bude tá rozhodujúca, pretože tam, keď sa to podarí, tak je to fajn. No a potom tie vlnky, tá roleta dole pod veľkým skokom, tá takisto patrí medzi tie rozhodujúce. Hej, tu vidíme naozaj perfektne zvládnuté aj skoky, aj technické pasáže, takže super. Máme Antonia pripraveného v cieli. Áno, tak Antonio ide na prvé miesto. So Antonio, you are first and 6/10 of the second, so I guess you are happy with your drive. Yeah, I'm pretty happy. I wanted to be faster. Everything worked because in the qualification I seen some mistake. I fixed it and all good. I'm happy. Like the guys are gonna kill it after, but still happy. Yeah. How does it feel to ride in this heat? It's always scary to ride in the stair. If you crash, it's not dirt, it's concrete, and that really hurts. Okay, thank you and good luck. Thank you. Super, tak Vincente je rád, je spokojný a hovorí, že v kvalifikácii urobil niekoľko chýb, ktoré ho spomalili. Čas si teraz vylepšil, no je zvedavý, ako to obstojí oproti jazdcom, ktorí ho budú nasledovať, ktorí boli v kvalifikácii ešte výrazne lepší.
čo sa náročnosti trate týka, tak hovorí, to není ako v lese, ako klasické zjazdy, kde spadnete, naozaj ste na hline, kde proste sa to šmíka a šúcha ďalej, ale tu je to proste čistý betón, asfalt, takže tu sa neodpúšťajú naozaj žiadne chyby. Áno, je to v prvom rade aj o zábave a vidíme, že Juan Vicente Mérida nechcel na prvé miesto na ten drevený trón pustiť Antonia Villoniho, ktorý teda je priebežne na prvom mieste o 63 sekundy. No a ten súboj o 5. miesto, treba to tak nazvať, lebo to je vlastne ten zvyšok štartového poľa aj podľa kvalifikačných časov. Do toho sa zapojí aj Gruzínec Giorgio Tvali, ktorého už vidíme na štarte. Jeho kvalifikačný čas takisto nad minútu 1:03 a 74 sekundy. Takže má to dobre rozbehnuté na získ toho 5. miesta. Tak druhý Gruzínec, účastníci sa dnešného mestského zjazdu City Downhill World Toury 2016. Vidíme ho práve v tej technickej pasáži, kde sú také step-upy, náskok do svahu doľava, nasledovaný ťahlou pravou zákrutou. Tu ho už vidíme na tých hradbách s nasledujúcim dropom. Zatiaľ perfektne zvládnuté, tam sa zľahka šmíkol. Aha, tak obchádza jeden zo skokov. Uvidíme, či sa mu podarí získať rýchlosť na ten dlhý 16-metrový skok. Áno, super. Našťastie to rozbehol, ale strata 1,24 sekundy a zrejme tých 5 trestných sekúnd za vynechanie skoku sa mu ešte k času pripočíta, takže môže zabudnúť na to veľmi pekné 5. kvalifikačné miesto. Je naozaj tú hornú časť, tú prvú pasáž išiel perfektne, ale tamto zaváhanie po tom drope, kde stratil rovnováhu, kde ho potom rozhodila tá trojvlna, tak malo vplyv, dá sa povedať, na zvyšok jeho jazdy. A vo finále vidíme aj na jeho čas, kde stráca viac ako sekundu na vedúceho jazdca. Áno, na 3. mieste po dojazde do cieľa, no a spýtame sa samozrejme na to, ako videl on, ako zažil tú situáciu on, keď stratil rovnováhu a minul dôležitý skok. Práve to bolo pred týmito vlnkami, alebo teda respektíve za nimi. Tu vidíme spomalené zábery z jeho jazdy. Tak, Georgie je pri mikrofóne. Georgie, so you missed one of the jumps. Why? I was a little bit nervous about finals, so I missed one jump there. That's pretty bad. No luck. So what happened there? Why you missed it? I tried to jump over triple and cancel and good and then just missed that one. So are you satisfied with your ride here? Yes, this is my first experience in Bratislava and it feels so good. Okay, thank you very much and good luck. Hej, takže Giorgio je v Bratislave prvýkrát, hovorí, že to bol ťažký, náročný deň, je horúco, tá trať je ťažká a hovorím, urobil chyby, ktoré potom proste môžu práve za tú časovú stratu a to manko, ktoré nabral. Zrejme v tej kvalifikácii mu tá roleta, ten trojitý skok vyšiel na jeden šup, keď sa mu podaril takýto čas a už to nedokázal zopakovať v pretekoch vo finálovej jazde, čo je veľká škoda. Hej, ale opäť to potvrdzuje to, čo som hovoril, že chalani jazdci v tej kvalifikácii idú na istotu. Hovorí, že pred tým finále bol nervózny, chcel si vylepšiť čas a nasledovali chyby a časový deficit. Tak, Bernardo Neves Cruz, celým menom Brazílčan, ktorý patrí medzi tú širšiu svetovú špičku a medzi spolufavoritov na víťazstvo. A vidíme, že jeho nasadenie je naozaj od začiatku, od prvých metrov maximálne. 4. miesto v kvalifikácii, ako prvý sa dostal pod čas 1 minúty 57,92. Tesne za Tomášom Slavíkom. Takže veľký súboj o stupne víťazov sa práve začal. Sledujeme Brazílčana Cruza. 25-ročný Brazílec Bernardo Cruz je naozaj superstar z jazdovej svetovej cyklistiky. Pravidelne sa zúčastňuje legendárneho Crankworxu v kanadskom Whistleri. Tento rok vyhral vo francúzskom leže tzv. Whip-off šampionát, čo dosvedčuje, že je to naozaj skokan letec. To vidíte na tom proste štýle
ide veľmi rýchle, plynulo. Ja verím tomu, že to bude veľmi dobrý čas. Áno, 57,38, zlepšil si svoj čas kvalifikácie. Ale naozaj ten odstup 6,5 sekundy je obrovský, to je proste rozdiel triedy. No. Tak ako sa očakávalo, minulý rok išiel výborne, vrátil sa späť a proste išiel naplno. No. To je typický Bernardo. Áno, Bernardo v tomto roku, teda v minulom roku na panamerickom šampionáte v horskej cyklistike skončil tretí v zjazde s Američanom Nickom Mulelim. Naozaj je to veľká hviezda americkej horskej cyklistiky celého toho kontinentu a tu v Bratislave mieril za stupňami najvyššími, tak uvidíme, či je so svojou jazdou spokojný. Mestské už jazdí niekoľko rokov, vyhral v mexickom Tahku, tak uvidíme, čo k tomu povie teraz. So it was your best time of the day, so are you satisfied with it? Yeah, I did a good run. I feel that was a little bit better than my quali, and then I had for now, so let's see the other guys. It's hard to ride with Philip, Thomas and Fishy, but yeah, I think I made a good run, so I'm happy to be here again. That's all good. This heat in Bratislava makes you feel like you are in home in Brazil. So I actually a bit hot than my home, but yeah, it feels good, man. This place is amazing. Okay, so what do you think about the track? It's hard for you? Or? Man, it's hard for the legs because it's a short track. You need like crazy exploding, and yeah, it's fun. Like big jumps, technical stops. It's one of my favorites for sure. Okay, thank you and good luck. Super, takže Bernardo je spokojný so svojou jazdou, hovorí, že oproti tej kvalifikácii, kde urobil zo pár chybičiek, tak išiel teraz plynulo, hladko, vylepšil si čas a naozaj ten rozdiel oproti druhému jazdcovi je 6,5 sekundy, takže to hovorí samo za seba. Čo sa týka trate, tak hovorí, že napriek tomu, že sa jedná o zjazd a že trať je relatívne krátka, tak vyžaduje si neuveriteľnú kondíciu a hlavne aj výbušnosť, samozrejme skombinovanú s perfektnou technikou a pozornosťou. Takže Bernardo je tu, myslím, druhým rokom, je rád, je s jazdou spokojný a hovorí, že je teraz napätý a očakáva, ako sa podarí Tomášovi, Filipovi a Hannesovi zajazdiť ich finálovú jazdu. Takže naozaj teraz tu čakáme najlepších troch z dnešnej kvalifikácie a bude to veľmi napínavé. Je to veľký boj. Tomáš Slavík začína svoju jazdu. Jeden z veľkých favoritov aj na dnešné víťazstvo, aj na celkové prvenstvo. Je považovaný za najrýchlejšieho fourcrossára na svete. 4-krát vyhral fourcrossovú Pro Tour. Presne tak, Tomáš je naozaj jeden z najhorúcejších kandidátov. On má neuveriteľnú techniku, ktorú získal v rámci svojej dlhoročnej kariéry. Dominoval vo viacerých cyklistických disciplínach, či už spomínaný bicross, fourcross, dual, zjazdy a tak ďalej. Naozaj je to všestranný jazdec. A vedie o sekundu pred Bernardom Krúzom na medzičase. A okrem toho má veľa spoločného aj s Filipom Polcom, pretože doma v Jablonci nad Nisou organizuje JCB Fourcross Revelations, kde postavili jednu z najťažších tratí na svete. Takže má skúsenosti aj s týmto a vidíme, že dáva do toho úplne všetko a finálový skok 56.07 je jeho čas. O 1,31 sekundy bol rýchlejší ako Bernardo Cruz a ide na prvé miesto. Super, tak to bola parádna jazda, naozaj tam sme videli. Nezaváhal, nerobil chyby, išiel efektívne, skákal nízko, dopadával presne, volil ideálnu líniu a trajektóriu a čas vo finále hovorí sám za seba. No. Naozaj tu vidíte, že skáče nízko, dopadáva presne, takže úžasné. Tak, pri mikrofóne Tomáš Slavík. Tak ako si spokojný s tou traťou a so svojím výkonom? Zlepšil si kvalifikačný čas, takže by tam tá spokojnosť mohla byť? Určitě ještě nevím, jestli jsem první nebo druhý. Jsi první, ano. No tak to je paráda, to je super, ta trojka je skvělá vždycky. A trať tady je vždycky výjimečná v tom, že je hrozně krátká, každá chybička se počítá. Takže jedeme úplně přes svůj vlastní limit, což na těch jízdách ve finále je vidět a se zdraví, jak povedou teďka kluci za náma a myslím si, že to je pěkný nášup.
Tá Bratislava vždy zapadá do toho juhoamerického koloritu už týmto horúcim počasím. Ako sa tebe jazdí v takéto horúčave? Mně to teda osobně nevadí, já jsem na to docela zvyklý z té Jižní Ameriky v těchto vedrech závodit, ale jak říkám, je to hlavně otázka tratí a tahle je tady hrozně specifická. To je na tom krásný, že každá trať na celém seriálu má něco svého specifického. Ktorý je ten kľúčový bod práve tejto bratislavskej trate? Neudělat chybu. Jednoduše jet svoje maximum a neudělat chybu. To je asi ta nejtěžší kombinace, kterou může člověk si dát za úkol. Tvoje ambície, teda s čím si rátal, keď si sem vyšiel? Jako já jsem měl trošku problémy se zdravím loňský rok a byl bych prakticky rád za top 3. První závod se mi nepovedl po defektu v Chile, takže top 3 je pro mě super výsledek a toho se teďka dostal, že jsem šťastný a uvidíme, kam to dál dotáhnu. Dobre, ďakujem a blahoželám. Tak Tomáš Slavík naozaj spokojný s tým, čo dokázal v Bratislave, došiel do cieľa v skvelom čase a možno to bude stačiť aj na lepší čas ako top 2, na lepšie umiestnenie. Tak uvidíme. Filip Polc, najväčšia hviezda slovenskej horskej cyklistiky a svetová superstar, čo sa týka mestských zjazdov, je práve teraz na trati a hneď to počuť aj na ohlase v početnej diváckej kulisy. Naozaj, všetci držia palce svojmu lokál matadorovi Filipovi Polcovi. Pezinka perfektne zvláda tú technickú pasáž. Uvidíme, tú trať má najazdenú, poznajú, sám ju navrhoval. Uvidíme, trojvlnu s ľahkosťou skáče. Úplne presne a efektívne. Nie je ten skok ani príliš dlhý, je tak akurát a trafiť tú rýchlosť nie je vôbec jednoduché. Ale sekundová strata na Tomáša Slavíka, pozrite sa na to. No. Či ešte bude čas to získať? Preletel schody veľmi rýchlo. Do tej poslednej pasáže, do posledného zoskoku, do schodov, nasledovaného pravotočivou zákrutou a blíži sa do cieľa. Bude to stačiť, nebude to stačiť na Slavíka. Filip Polc ide na druhé miesto, 79 sekundy, tak si to predstavte. Filip Polc neobhájí svoju kvalifikačnú pozíciu a možno ani druhé miesto z čílskeho Valparaiza. Skončí najhoršie tretí, ale pre Polca je to prehra, treba to tak povedať. No, naozaj ako o prehre sa asi nedá hovoriť, ako aj chalani a jazdci spomínali, tak tá trať je veľmi ťažká a naozaj minimálna chybička stojí cenné desatiny, stotiny sekúnd a ťažko ako kto príde do cieľa, tak je víťaz, takže naozaj super jazda v podaní Filipa. Spomalené zádary, ako Filip išiel dobre, nerobil veľké chyby, nič menej proste sa to nazbieralo. Tak, Filip Polc pri mikrofóne, najprv spokojnosť s tým časom. No to nie je tá jazda. Zachytil som pedálom ten matras v Žinienku a ma to tam úplne spomalilo, takže bohužiaľ, každú chybu sa platí a tentokrát som zaplatil za svoju chybu, takže patrí to tým, že to zvládli lepšie určite. Dal som do toho všetko, chcel som potom dať čistú jazdu. Myslím, že to bolo fajn, ostatné bolo dobré, ale bohužiaľ v tom úseku, kde som mal zrýchlovať, som vlastne spomalil a už celá sekcia za tým potom bola pomalšia, takže moja chyba. No postavil si príliš ťažkú trať, všetci hovoria, že je výborná, ale veľmi ťažká, tak čo bude možno niečo ľahšie do budúcneho roka? Práve, že ja si myslím, že som zľahčil. Lebo tuto v cieli sme mali pripravený veľký skok, ktorý sme tento rok neskákali, takže bolo to jednoduchšie v niektorých sekciách, ale určite, keď už chce človek vyhrať tie malé detaily, proste blížime sa k tým limitom, čo tá trať ponúka a niekedy fakt, že to je centimeter a chytil som tú Žinienku, mal som ísť len blízko nej. Zatiaľ si teda na druhom mieste, ale treba povedať, že prehrať so Slavíkom, prípadne s Fischbachom asi nie je hanba. No tak určite, akože to ja neriešim, mňa to neteší absolútne, nie doma, nie vôbec. Proste chcel som vyhrať a neberiem to. Proste každý čaká na tú chybu, takže stala sa, bohužiaľ. Som smutný, ale ideme ďalej, musíme bojovať do konca sezóny. Keď ťa máme už pri tom mikrofóne, tak ty si vlastne aj organizátorom celého tohto podujatia, opäť si to doniesol do Bratislavy, za čo teda veľká vďaka. Aké to bolo po tých minuloročných problémoch zorganizovať to znova? Podarilo sa ti to, čo je naozaj klobúk dole? Aká bola tá organizácia? Skús to nejako zhrnúť. Tak určite každý to skloňoval, proste čo sa stalo, či sa to nestane. Akože videli sme, ja si myslím, že na tom počet divákov to je vidno, že ľudia sa báli a aj keď proste sme zabezpečili úplne naozaj je to všetko v pohode,
polícia, SB, služba, všetko proste funguje fajn. Ale bohužiaľ určite ľudia sa toho zlákli však prirodzene. Ale myslím, že naozaj trať bola lepšie pripravená. Mali sme vlastne v predstihu všetko nachystané. Jazdci si ju pochvalovali. Mali sme síce nejaké zranenia, jeden Slovák sa nám zranil, Mali Gorecký, takže nebola jednoduchá, ale je to svetová séria, takže ten level musí byť vysoký a ťažký. Takže aj budúci rok v Bratislave svetová séria? No uvidíme, jak sa to podarí, akože máme to rozbehnuté, takže radi zopakujeme a dúfam, že zase to bude jednoduchšie a že to budeme môcť posunúť aj niekam ďalej. Držíme palce, všetko dobré. Tak sme trošku zdržali na štarte Johannesa Fischbacha, možno trošku vyvedieme z rytmu, aby sme Filipovi Polcovi pomohli aspoň to druhé miesto získať, ale teraz už je nemecký favorit pripravený na štart. Hannes Fischbach 100% sústredený na štarte, výjazd z hradného nádvoria, prvý skok, ľavotočivá zákruta, noha dole, uvidíme. 28-ročný rodák z Tirschenreuta v Bavorsku je teda lídrom po víťazstve vo Valparaize a veľmi rýchlo zvládol aj túto otočku. Už v rokoch 2007 a 2008 bol majstrom Nemecka v zjazdoch, že je to veľmi skúsený jazdec, ktorého len tak niečo nevyvedie z rovnováhy a ide veľmi pekne vyrovnanie. Či sa to odrazí a na čase uvidíme. Už na prvom medzičase je pomalší o 13 sekundy ako Tomáš Slavík. No, tak uvidíme, ako to bude v porovnaní s časom s Filipom Polcom. Technická pasáž. Je rýchlejší ako Polc, aspoň na tom medzičase, či to tak bude aj v cieli, uvidíme. Ešte tento veľký skok. A teraz zaberačka po podmost na posledný cieľový skok. Hannes Fischbach v cieli. Sledujeme, čas je rýchlejší o 19 sekundy, tak to napokon dal v tej spodnej časti trate. To sa dnes nepodarilo naozaj nikomu, keď niekto nabral stratu už hore, tak väčšinou ju doviezol až do cieľa. Fischbach zrýchlil. Presne tak, mohli sme vidieť, že jazdci strácali tie drahocenné sekundy, hlavne v tej hornej pasáži, kde Hannes nebol najrýchlejší a je teda naozaj prekvapivé, že sa mu podarilo to manko časové dohnať a proste získať ten čas a o 19 stotín poraziť Tomáša Slavíka v dnešnom mestskom zjazde City Downhill World Tour. Uvidíme, čakáme na Hannesa, čo k tomu má čo povedať. Tak Johannes Fischbach sa ešte občerstvuje a už prichádza k našej kamere a k nášmu mikrofónu. So, Johannes, congratulations, you won the City Downhill in Bratislava. Thank you, yeah. My run was really crazy. I saw the times that Thomas and the other guys was faster than in the qualification, so I really tried to push so hard. I also did some mistakes, but tried to push, and yeah, I'm just happy to took the lead, to took the win. Yeah, you were losing time in the intermediate time, so where did you win this race? I'm not sure, as I told you, I messed up the grass corner, I had to clip out. And from there on, I just went full speed, full risk, so it paid off. How does it feel for you to ride in these heats? Oh, it's just crazy. I think it's around 38 degrees. It feels like the city down is in South America, so fucking hot. Okay, thank you. Congratulations. Thanks. Naozaj, takže Hannes hovorí, že bol pod veľkým tlakom, lebo videl z hore v predštartovom priestore, sledoval tie časy, ktoré nastolili či už Tomáš, Bernardo alebo Filip Polc. Išiel naplno, dal do toho všetko, urobil tam chybu v tej trávnatej hlinenej sekcii, tam sme videli vypnutá noha dole. Hovorí, že nepredpokladal, že sa mu podarí vo finále urobiť taký dobrý čas. Teploty mu pripomínajú závody z Južnej Ameriky. Je to naozaj náročné, ale je spokojný, parádna atmosféra. No a tu môžeme vidieť finálne poradie. Áno, konečné poradie bratislavského mestského zjazdu Bratislava City Downhill ako súčasť svetovej série, druhé kolo svetovej série. Na prvom mieste Johannes Fischbach z Nemecka o 19 stotiniek sekundy pred Čechom Tomášom Slavíkom. Na mieste treťom s necelou sekundou straty Slovák Filip Polc. Takže stupne víťazov pre Filipa a ďalších pekných pár bodov do celkového poradia, ale znamená to, že Johannes Fischbach už má 50 bodov na čele hodnotenia a urobil veľký krok k tomu, aby
pripravil Filipa Polca o korunu celkového víťaza City Downhill World Tour. A Filip Polc je teda po druhom závode v celkovom poradí druhý. Takže stratené nič nie je. Stratené nič nie je, samozrejme ešte nás čakajú posledné preteky v mexickom Tasku v októbri. No bude to dosť náročné, pretože bude sa musieť Filip Polc spoliehať na to, že Fischbach bude mať nejaké problémy na trati a že možno svoju jazdu nedokončí. A to pri tejto úrovni jeho jazdy je naozaj náročné. Pri tom v akej forme Johannes Fischbach je, ako to ukazuje, ako to dokázal aj vo Valparaize a takisto aj tu v Bratislave. Naozaj Hannes má tento rok perfektnú formu a výsledky, ktoré dosahuje v rôznych kategóriách, disciplínach, na závodoch po celom svete hovoria same za seba, takže nebude to mať Filip jednoduché. Uvidíme, no však je pár mesiacov ešte na to, aby chalani natrénovali a každý závod je naozaj veľmi výnimočný, špecifický. Mohli sme aj dneska vidieť, že niekedy stačí naozaj malá chyba, či už jazdecké nejaké zlyhanie, alebo technická chyba a je po všetkom, takže naozaj je to otvorené. Áno, drobnosti rozhodujú a najmä na takýchto tratiach, ktoré sú veľmi krátke. To sme aj dnes videli. My čakáme ešte na slávnostné oceňovanie víťazov, ktoré prebehne priamo tu v priestoroch cieľa. Ešte si ukážeme dovtedy opakovačky z tých troch najlepších jazd. Na 3. mieste teda dnes toto je víťaz, áno, Johannes Fischbach, čiže jazdec, ktorý vyhral City Downhill v Bratislave. A tu sme práve mohli vidieť obidve tie zákruty, tú prvú ľavotočivú, tú druhú pravotočivú a urobil tam chyby, ktoré ale potom fenomenálne dotiahol. Vidíte, perfektne dopadá, super technika, okamžite začína šlapať ďalej, no. Áno, je to tak, zrejme možno tá podmostová časť úplne na spodku znamenala veľa. Bolo vidieť, že komu sa tam ťažko šlape, komu ubral sily ten horný zjazd a možno aj to čakanie na slnku hore. Na druhom mieste dnes teda Tomáš Slavík z Českej republiky, ktorý po tom vlaňajšom zranení sa pomaly späť dostáva do tej skvelej formy, ktorú dokázoval aj v sezónach 2013 a 2014, keď bol víťazom svetovej série Four Crossu. Presne tak, no pre Tomáša je to taká náplasť, trochu satisfakcia za tú smolu, ktorú tu mal v Bratislave minulý rok, kedy si zranil nešťastne členok práve na tom veľkom dlhom skoku, ktorý budeme môcť vidieť za chvíľočku. Tomáš je ale proste naozaj všestranný biker, je to proste majster sveta, jazdí s prehľadom, sympatiák, organizuje závody, takže... A ešte aj pre divákov stíha robiť trošku hopičky. Parádičku, no jasné. Je to showman, to zrejme patrí k tomuto športu a je to veľmi vítané. Vidíme, že tento posledný skok, tie schody išiel viac sprava, aby do tej zákruty mal lepší nájazd a možno aj to bolo podstatné. Takže vyhlásenie výsledkov, trojica najrýchlejších jazdcov sa postaví na stupne víťazov. Vidíme, že diváci teda prišli sa pozrieť na mestský zjazd, aj keď ako Filip Polc hovoril, nebolo ich tu až tak veľa ako v Lani, ale je to pochopiteľné, no verme, že aj dnešný hladký priebeh podujatia vráti späť divákov k týmto mestským zjazdom, ktoré sú naozaj veľmi atraktívne a desiatky tisíc ľudí sa na to chodievajú pozerať všade po svete. Naozaj aj tie tropické teploty, ktoré v Bratislave plánujú, tak asi odradili mnohých od návštevy a zvolili radšej sledovanie tohto závodu pri televízii alebo návštevu nejakého kúpaliska. Zrejme áno, v týchto fakt 35-36 stupňových teplách je studená voda absolútnym základom. Na druhej strane, ak by bol dážď, tak by sme sa asi tiež sťažovali. Takže buďme spokojní s tým, že je pekné počasie a že sa nemusíme
nemusíme báť o lietajúce stany a o zdravie jazdcov na klskej trati a najmä na tých mačacích hlavách hore pod hradom by to bolo naozaj nebezpečné. Presne tak, dážď by naozaj tú situáciu skomplikoval. V Lani sme mali nejaké prehánky a takmer hrozilo, že sa závod bude musieť zrušiť. Tie mačacie hlavy, tie asfaltové pasáže sú pri vlastne zvýšenej vlhkosti naozaj nebezpečné. Tak a máme tu teda vyhlásenie výsledkov City Downhill World Tour, druhé kolo svetového pohára v Bratislave. Tak a začíname od 5. miesta. Antonio Villoni. Francúz usmiatý, spokojný so svojím výkonom. Polepšil si o jedno miesto po kvalifikácii a tak medaila s 5 putuje na jeho krk. Antonio Villoni z Francúzska teda získava 500 eurovú poukážku a prize money teda. Takže pôjde spokojný, bude aspoň na letenky. Na mieste 4. Brazílčan Bernardo Neves Cruz. Ja myslím, že Bernardo môže byť tiež spokojný. Jeho minuloročnú jazdu prerušili práve už spomínané protesty. Dneska išiel pekne, hladko, bez nejakých zaváhaní, takže super. Pekné 4. miesto. Tak, tretia priečka, dnes Slovák Filip Polc, favoritov, ktorý chcel doma vyhrať a pokon mu to nevyšlo, ale aj tak úsmev, neodmysliteľný úsmev na jeho tvári. Filip Polc teda priniesol tieto mestské zjazdy aj do svojej rodnej krajiny, za čo mu naozaj veľká vďaka. Je to iné vidieť ho takto v akcii a iné je sledovať ho len možno s prostredníctvom spravodajských šotov, kde všade po svete už Filip Polc povyhrával. Tu v Bratislave teda dnes len v úvodzovkách tretia priečka. Presne tak a ono to vôbec nie je jednoduché jazdiť a zároveň byť aj organizátorom takéhoto veľkého podujatia, takže veľký klobúk dole pred Filipom a druhé miesto Tomáš Slavík, Brňák z Čiech, sympatiák veľký. Presne tak a porazil dnes teda aj Filipa Polca a to sa určite ráta každému z jazdcov dostať sa pred takéto svetoznáme meno. Tomáš Slavík už má takisto čo to za sebou, dnes teda výborná jazda a len tesne prehral boj o prvé miesto. Naozaj satisfakcia a spokojnosť po minuloročnom spackanom závode. No a na prvé miesto sa postaví tak ako v čílskom Valparaize líder svetovej série mestských zjazdov alebo svetového pohára mestských zjazdov Nemec Johannes Fischbach. Super, no Johannes predviedol dneska perfektnú jazdu a napriek tým dvom chybičkám, ktoré urobil v hornej časti trati, tak to všetko dobehol v tých spodných pasážach a naozaj super jazda, no. Naozaj nič povedať. Tak Johannes Fischbach na mieste najvyššom a na jeho konto poputuje aj teda najvyššia odmena, najvyššie prize money určené pre tieto preteky a to 5000 eur, takže toto je trojica najrýchlejších a nedovolte na tomto mieste rozlúčiť sa s vami. Ďakujeme, že ste nás sledovali, ďakujem môjmu spolukomentátorovi Robertovi Kubičkovi za jeho pohľady na mestské zjazdy a verím, že sa vidíme a počujeme aj na budúce. Ďakujeme a prajeme pekný víkend. Pekný víkend ešte všetkým divákom RTVS a aj pri iných športových prenosoch. Prajeme pekný, teplý letný deň. Become a City Downhill lover.